Na Slovensku žijú ľudia, ktorí sa postavili totalitnému režimu, no spravodlivosť sa ich príbehov dodnes nedotkla. Mnohí z nich roky bojujú o rehabilitáciu, odškodnenie či aspoň základné uznanie a namiesto toho narážajú na byrokraciu či nezáujem. Prečo sa im ho stále nedarí dosiahnuť? Február 1948. Na balkóne na Staromestskom námestí stojí Klement Gottwald. Právě se vracím za radu. Davia sa. Demokracia končí. Od tej chvíle bude moc hovoriť z balkónov a odpor bude končiť vo väzeniach. V celej krajine sa začne tichá vojna proti vlastným ľuďom. Vyšetrovania, procesy, rozsudky na roky, šibenice. O 10 ročia neskôr stoja na balkónoch traja muži. Nie ako víťazi dejín, ale ako tí, ktorí ich prežili. Bolo to v roku 1981. Sedím doma kľude, naraz niekto klope. EŠTB, Bratislava. Potom prišli celým autobusom vojakov a všetko rozházali, rozkopali, hľadali ďalšie dôkazy. Našli písomnosti, čo som posielal do vysielača Hlasu Ameriky. Opisoval som životnú úroveň na Slovensku a na druhý deň už prišli aj s trestným oznámením, že ma musia zatknúť. Ma obvinili paragrafu 112. Poškodzovanie záujmov Republike cudzine. To bolo len na podmienku. Ale oni to prekvalifikovali na vyzvedačstvo. To znamená, že som bol špión z obyčajných listov, ktorí vlastne nikam neodišli. Odsedel som 8,5 roka z 13 rokov. Komunistické zločiny sú nepremlčateľné. Týmto nepriamo naša súdna moc napomáha, aby boli premlčateľné. Lebo tí ľudia, ktorí to potrebujú, už zomrú. Jednoducho už tu nebudú. A ďalšiu satisfakciu by som mal, mal by som príplatok dôchodku a uspokojenie, že predsa len ten boj je dotiahnutý do konca. Napríklad Ústav pamäti národa by mal jednoznačne stať na strane prenasledovaných. Podať novelu zákona o súdnych rehabilitáciách tak, aby pán Sakáč, ale aj jemu podobné prípady boli odškodnené. Problém môže nastať, ak občania zmeškajú lehoty, ktoré sú dané v zákone. Tu je ale otázne, či kvôli niekoľkým prípadom, kedy občan zmeška lehotu, je správne novelizovať zákon. Pretože predĺžovanie opakované lehôd v ktoromkoľvek zákone môže narúšať princípy právneho štátu. No a tam som prišiel do styku s tou hordou eštebáckých poskokov. Lanárili ho do svojich hradov, no on odmietol. No, keď nie, tak budeš mať problém. Povedali, prečo by som mal problém. Ja to robiť nebudem. Na každom útvare bol pracovník vojenskej rozvedky. A že mu bolo nahlásené, že nemeckým občanom podávam informácie o rozmiestnici raket v Československu. Keď nebudeš s nami, tak budeš proti nám. To som zažil 3 roky šikanácie. Mne prestal baviť život. To nemôže byť normálna politika normálneho štátu. V roku 1983 som sa pokusil ujsť cez hranice z republiky. Som presvedčený o tom, že som mal byť rehabilitovaný celkovo, nečiastočne. To, že nedostal odškodnenie, no tak tým sa treba zamyslieť a opäť zosúladiť naše zákony o rehabilitáciách súdnych so zákonmi napríklad ako fungujú v Čechách. Nestačili 2 roky, kým sa oni dozvedeli o tom, že takáto možnosť tu existuje, no tak samozrejme tá doba im bola premlčaná a preto je potrebné minimálne na 5 rokov novelizovať tento zákon a znovu dať možnosť, aby sa títo ľudia mohli brániť. Vďaka tomu nešťastnému februári 1948 sme sa 40 rokov vlastne vrátili dozadu. To, čo dakedy sľuboval Gottwald z balkóna, sa nikdy nenaplnilo, pretože on všetkých tých ľudí oklamal. Hej. Pod zámienkou demokracie vlastne sa tu vybudoval totalitný štát.
No a v novembri 89 vlastne tú ideologickú moc nahradila moc ekonomická, moc peňazí. A to je podriadené dnes všetko. A dneska je to vyloženie sponzorového peniaze. A ja už vítam našich dnešných hostí, ktorými sú Monika Jankovičová, podpredsedníčka Svetového združenia bývalých politických väzňov. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. A Radoslava Ragača, riaditeľa Centra výskumu obdobia neslobody Ústavu pamäti národa. Dobrý večer aj vám. Pekný večer prajem. Ďakujeme obom, že ste prijali pozvanie a dnes môžeme o tejto téme hovoriť. Pán Ragač, na jednej strane štát uznáva ľudí ako odporcov režimu, na strane druhej predsa len to uspokojenie na strane ľudí nie je také, aké by malo byť. Ich právne prípady zostávajú nedoriešené. Prečo vznikla vôbec takáto situácia? No, z časti je to taký dlh minulosti, v podstate, lebo ten rehabilitačný zákon vznikol ešte niekedy v roku 1968. Bolo to také dieťa Pražskej jary a v podstate začali tam aj tie súdne rehabilitácie ľudí, ktorí boli teda odsúdení po roku 1948, ale vlastne zastavila to normalizácia začiatkom 70. rokov. Po tej novele zákona v podstate to išlo dostratená a po roku 89 tam boli vlastne, to bolo predĺžované, myslím, to bolo 92-94, ale vlastne potom v podstate už sa s touto témou nejak u nás aktívne nepracovalo a vlastne tu treba povedať naozaj, že je to téma, ktorú má z hľadiska kompetenčného zákonu u nás v gestii Ministerstvo spravodlivosti a vlastne je to asi primárne otázka na nich vlastne, že ako túto tému vnímajú. Ale samozrejme, my sme v tejto veci súčinní, že keď sa na nás niekto obráti, tak aj sa to stalo, že vlastne my hlavne tým, že Ústav pamäti národa má bohatý archív dokumentov z činnosti tých bývalých bezpečnostných zložiek, teda hlavne štátnej bezpečnosti, ale aj ústredne štátnej bezpečnosti z slovenského štátu, tak vlastne my poskytujeme rôzne podklady hlavne. Ako to, pani Jankovičová, vnímajú vaši členovia centra, tento postoj? Lebo hovoríme teda, že je to proces dlhý desiatky rokov, tak ako spätne v minulosti a nie je to niečo, čo by bolo asi časovo nejako rámcovo ohraničené. Čiže je to beh na dlhú tráť? Ako sa na to pozeráte vy? No, je to beh na dlhú tráť a ja by som povedala, že v podstate všetko je už premlčané, takže aj keď sa spustí nejaká teraz obnova konania, tak väčšinou dostanú zamietavú odpoveď z dôvodu, že je to premlčané, pretože zákon o súdnych rehabilitáciách bol v roku 1990 a tam do 2 rokov, respektíve do 3 rokov maximálne od účinnosti tohto zákona mohli podať vôbec návrh na túto súdnu rehabilitáciu. A veru, že to mnohí ani ľudia nestihli, ani nevedeli. Takže v tomto ohľade si myslím, že by sa to nanovo mala otvoriť táto otázka a nanovo vyriešiť túto vec tak, aby každý, kto je ešte žijúci alebo ich priamy príbuzní, aby mali toto právo a to odškodnenie, aspoň to morálne, a aj s primeraným teda finančným odškodnením, aby dosiahli tomu, čomu prináleží. My sa ešte k tým jednotlivým časovým horizontom a sledom vôbec vrátime. Poďme ešte k samotnej definícii, pokiaľ existuje politického väzňa, kto sa ním označoval. Hovoríme o nejakej právnej definícii, alebo je to skôr nejaký výklad? Tam je viacero názorov, vlastne ako toto uchopiť. Samozrejme, taký nejaký formalistický, keby sme to chceli vyslovene formalisticky povedať, tak by sme mohli povedať, že je to niekto, kto bol odsúdený na základe tohto alebo tohto paragrafu. A len tam si treba uvedomiť naozaj to, že tie represie v tých totalitných režimoch nie sú len súdne, ale sú rôzne aj mimosúdne. Čiže naozaj v 50 rokoch stačilo rozhodnutie komisie pri Krajskom národnom výbore, aby ste boli v nejakom tábore nútených prác, v pracovnom tábore nejakom, prípadne naozaj mohli vás vyhodiť z práce, mohli vám zobrať váš majetok, v podstate s nejakou bezvýznamnou náhradou, bez náhrady proste mohli vaše deti neštudovať. Viete, a to sú veci, ktoré sa veľmi ťažko dajú finančne vyjadriť. Tam naozaj je veľmi dôležité to, aby aj tá spoločnosť vlastne pracovala na tom, aby tí ľudia dostali aj nejakú morálnu satisfakciu, lebo to je tiež veľmi, veľmi dôležité. Ono je veľmi asi na mieste poukázať na nejaký konkrétny príklad v týchto súvislostiach. Pani Jankovičová, vy ste teda podpredsedničkou pamäťovej inštitúcie a v
v prvom rade vnúčkou človeka, ktorý bol politickým väzňom. Aký je konkrétny príbeh vášho starého otca? Áno, bol to môj starý otec, ktorý mal tú smolu, že sa narodil v Medzeve a žil v Medzeve. A ako vieme, že v roku 1944 takmer všetkých otcov, rodín a synov zobrala štátna bezpečnosť Sovietskeho zväzu by som povedala, aby išli pracovať a vypomáhať pri výstavbe mostov a nakoniec sa to ukázalo, že to nebola pravda a tak boli vlastne tieto civilné osoby, ktoré nemali ani s fašistami nič spoločné, ani s maďarskými fašistami. Čiže to boli jednoducho slovenskí občania, ktorí boli nemeckou menšinou Mantáci a 800 rokov žili v tom údolí a pri Košiciach Medzeve, tak boli takýmto násilným spôsobom odvlečení do týchto pracovných táborov v Sovietskom zväze. Takže to postihlo aj môjho starého otca. V tom istom roku sa napríklad narodila moja mama, takže ona vlastne od svojho otca videla až o 5 rokov. Takže v tomto ohľade by som chcela povedať, že to bolo akože aj na tú matku s novonarodeným dieťaťom, to bola príšerná noc, na ktorú nikdy nikto nezabudol. V podstate všetky tie ženy v Medzeve na protest a vôbec odporu začali nosiť čierny oblek alebo čierne šaty, aby takýmto spôsobom nejakým prejavovali tento odpor, čo sa im vlastne stalo. A v prípade vášho starého otca došlo k rehabilitácii? Došlo k rehabilitácii v 90. rokoch. Čo môžem poďakovať mojej tete, ktorá sa toho chytila. Že sa toho chytila znamená, že sledovala, že vedela o tých termínoch, vedela o svojich možnostiach a právach. Ale to bola ojedinelý podľa mňa prípad, pretože mnohí to nestihli to časovo, pretože v tomto prípade, keďže to išlo o mimosúdne, tam bola takisto lehota do 2 alebo do 3 rokov. Hovoríme o tom, že ľudia, ktorých sa to týkalo, rodiny, ktorých sa to týkalo, mali mať tú zmienku, mali mať tú vedomosť, informáciu o tom, že sa treba dopytovať a bude im to uznané? Tak vám chcem povedať, ak to bolo zo zákona súdna rehabilitácia, tak tam boli automaticky tie tresty zrušené a teda boli o tom informovaní a boli im doručené tieto rozhodnutia a teda oni mohli podať do 2 alebo do 3 rokov maximálne od právoplatnosti takéhoto rozhodnutia to odškodnenie. Ale potom je skupina takých trestov, ako spomínal tu na pán Ragáč, ktoré boli mimosúdne a tam skutočne, alebo iné tresty, ktoré bolo potrebné podať návrh. A to je presne to, že o tom mnohí ľudia ani nevedeli, pretože jednak to bola nové politické pomery, ktoré sa odzrkadlili aj vôbec na tom chaose. A nebola ešte doba, kedy možno by bola nejaká iniciatíva, ktorá by sa toho chytila a vedela by byť nápomocná? Minimálne tá zbierka zákonov, vyhlasovanie tých zákonov, zbierky zákonov je úplne iná. A prístup k samotným spisom bol asi takisto problematický? No... Každý, kto čo našiel doma, tak s týmto išiel, áno. A potom to musel dohľadávať a preukazovať nejakým spôsobom, aby to bolo. Takže preto oni to urobili, takže tí, ktorí boli podľa určitých trestov, čiže tá súdna rehabilitácia, tak tým automaticky zrušili. A potom tí, ktorí museli prechádzať aj prieskumom, takým prieskumným konaním, či to skutočne nastalo a bolo, tak tí to vlastne museli cez ten návrh dokazovať. Keď sa opýtam, pán Ragáč, aj vás na tú cestu dohľadávania tých príbehov a histórie toho konkrétneho človeka? No viete, napríklad toto je veľmi zaujímavý prípad, boli tie gulagy, viete, tam nekonali československé bezpečnostné orgány, ale Červená armáda priamo tých ľudí, nechcem povedať, že si vyberala, ale v podstate niektoré tie vojenské jednotky dokonca mali rozkazy, koľko tých ľudí musia nahnať do toho Sovietskeho zväzu. Čiže oni si častokrát boli prípady, že z dediny zobrali 30 žien napríklad a podobne a hlavne v tej oblasti toho juhu dnešného východného Slovenska. Vlastne, čo vlastne po roku 1938 bolo súčasťou Maďarského kráľovstva, tak tam naozaj to boli tisíce a tisíce ľudí, ktorí takto sa dostali na tzv. Malenký rabot. Oni to hovorili, že nejakú maličkú prácu, alebo tak sa to zase z ruštiny asi preložiť. A naozaj niektorí ľudia sa vrátili o 5 rokov, o 6 rokov, niektorí trošku skôr, niektorí dokonca o 10 rokov.
A nie jeden z nich tam v tom lágri aj zostal, pretože tam boli aj mŕtvi. Proste tam boli ľudia, ktorí sa naozaj reálne nikdy nevrátili, ľudia, ktorí sa stratili bez stopy napríklad, že proste už ich nikto nikdy našiel. Naozaj, viete, do roku 89 to bolo tabu. Bol Sovietský zväz, naši komunisti to neotvárali. Napríklad, Znamená to, že tí ľudia možno vyčkávali? no tak v podstate nemali s tým čo urobiť, lebo do Sovietskeho zväzu bolo zbytočné niekde písať, tam by to By nepochodili. Čiže oni naozaj, lebo máme v našom archíve aj archívy asociácie, Slovenská asociácia násilne odvlečených, tá pôsobila v 90. rokoch a ďalších spolkov, tak naozaj to sú také zložky, kde tí ľudia im poslali rôzne fotokópie alebo nejaké rôzne potvrdenie, také, ako to Rusi volajú, že bumášky, čo dostali, keď z toho lágru prišli napríklad. Čiže na základe toho a rôznych takých čiastkových zoznamov, lebo to v 48. treba sa naša vláda o to zaujímala. To bolo to jediné, čím vedeli vydokladovať, že sa zúčastnili na niečom takom. Dodnes neexistuje napríklad celková databáza týchto ľudí, ktorí boli odvlečení. A plus ešte tam boli aj ďalšie lebo ešte okrem týchto gulagov existovali, tam boli hlavne tí civili. Ešte boli také tábory pre vojnových zajatcov, ďalšie napríklad, osobitné. Čiže to boli ďalšie 10 000 ľudí z nášho územia. Pán Dragač, keď budeme hovoriť o trestných činoch proti republike, o akých trestných činoch hovoríme? Stačilo slovo, stačila nejaká informácia, rozprávať sa niekde s niekým, možno niečo napísať? Viete, ono to je ešte horšie. Tým, že ľudia teda skončili až vo väzení a tak ďalej. Ono v tom totalitnom režime neexistuje právna istota. Ten režim, keď chce, tak si niečo vyfabrikuje, ten súdny systém tam nie je autonómny. O tie súdy rozhodovali, tak tie politické procesy, kopatná veci bola zinscenovaná, že ľudia dostali výpovede, ktoré majú čítať, tie rozsudky boli dopredu dané, dopredu sa učilo, kto dostane aký trest a tak ďalej. Čiže naozaj to nebol súd ako v demokratickej spoločnosti, že posudzujete vinu. To bolo veľmi ideologické. Aj tá paleta tých činov, naozaj to bolo nejaké v tých 50 rokoch častokrát to bola nejaká špionáž, velezrada, takéto činy, ale napríklad až do roku 89 bolo trestné vôbec sa snažiť odísť z republiky. Utiecť cez hranice, to bol paragraf. Čiže napríklad, keď ste opustili, keď ste emigrovali napríklad bez dovolenia, keď ste ostali v zahraničí, treba sa nevrátiť z nejakého pobytu, tak dostali ste paragraf. Zobrali vám majetok. Aké boli podmienky vo väzeniach? Horšie ako dnes. Myslím, že dnes je to oproti tomu ružový príbeh, ktorá to povedal si tak, tie slovenské basy, lebo naozaj je taká hnusná anekdota na to, ktorá hovorí, že v 50. rokoch a cez vojnu v tom Leopoldove mlátili tých ľudí, tí istí bachári. Proste naozaj boli to tvrdé, hnusné basy, kde nie jeden ten väzeň prišiel o život a strádali. A keď sa ešte opýtam na procesy v tých časoch, môžeme ich aj nazvať nejakou cestou boja za spravodlivosť, alebo boli formálne, boli preto, aby boli? To boli častokrát monster procesy, kde naozaj to bolo ideologicky dané, súdili sa triedni nepriatelia. Či to boli kuláci, teda poľnohospodári, tí dedinskí bohači, ako volali, či to boli takí tzv. Bývalí ľudia, čiže bývalí politickí funkcionári, buď tej demokratickí, alebo tí z slovenského štátu, alebo to boli skupiny osôb napríklad, ktoré im nevyhovovali profesne. Že teraz bankoví úradníci napríklad, Imrich Karvaš takto bol súdený opakovane a tak ďalej. Čiže naozaj, ale tá paleta tých perzekúcií bola veľmi široká, lebo napríklad boli aj také akcie, akcia B, že tých triednych nepriateľov vysťahovali napríklad z Bratislavy, z veľkých miest na vidiek. Tak si predstavte, že ste bankový riaditeľ, máte rodinu, bývate v nejakom peknom byte v centre Bratislavy, zrazu dostanete papier z Národného výboru, že sa do 48 hodín vysťahujete. A pridelia vám povinný pobyt v nejakej dolnej lehote, v nejakom chlieve. Takto to reálne fungovalo v tých 50 rokoch. Pani Jankovičová, s akými prípadmi sa stretávate dnes? Ako sa na to aj spätne nazeralo? Sú tie dôvody pre ľudí pochopiteľné? Viete čo, častokrát boli tie rozhodnutia právoplatné, aj tak, že boli úplne vymyslené tie tresty, alebo v podstate boli zakamuflované, ja neviem, hospodárskou nejakou činnosťou, ale len preto, že napríklad vynášal ja neviem, nejaké v podstate knihy a oni to dali, že to vlastne bolo poškodenie hospodárstva alebo takéto iné tresty. Čiže oni doslova aj narúšali procesné postupy daného trestného poriadku. Takže takýmto spôsobom poškodzovali týchto ľudí a takto ich aj súdili týmto spôsobom.
A keď sa budeme rozprávať o tom osude toho konkrétneho človeka, ktorý sa potom vrátil domov, samozrejme išlo o situáciu, ktorá zanechala dopad na celom tom blízkom, vzdialenom okolí, na najbližšej rodine, na deťoch, na partneroch. Ako vyzerala z tohoto pohľadu situácia tých ľudí, možno tých jednotlivcov, ale zároveň aj celej tej rodiny? No, určite žili a dožili v podstate niektorí v podstate s tou krivdou a s tým obrovským utrpením, pretože my si ani nevieme predstaviť, čo oni museli prežiť jednak aj tou cestou do toho gulagu, aj vlastne tou prácou ťažkou, nezvyknutou tým prostredím, tými zimami, Nie je to niečo, na čo sa dá človek Čiže pripraviť. my absolútne si to ani nevieme predstaviť a napriek tomu niektorí sa vrátili a dokázali to proste prežiť. Takže oni boli zlomení, doslova zlomení a skutočne napríklad môj starý otec sa nedožil v podstate tejto rehabilitácie, takže priamy potomok proste to vyriešil takýmto spôsobom, takže takýmto zadosť učinením sme vlastne vyriešili túto starú krivdu, ktorá samozrejme na mojej mame a jej sestre, mojej tete mal dopad tým, že vlastne ani to vzdelanie nemali dostatočné, ktoré by mali mať, takže odzrkadlilo sa týmto spôsobom a aby som povedala, a v živote nevstúpili do komunistickej strany napríklad. Hej. Takže oni boli tak, pokračovali s tým odporom, že aj počas celého toho obdobia komunistického režimu neboli komunistkami a toho sa držali. Pán Dragáč, môžeme hovoriť, že po revolúcii došlo ku skutočnej starostlivosti, skutočnej, spravodlivosti? A čo ňou vôbec nazývame? Ako by sme si ju predstavovali? Viete, keby sme chceli byť nejaké filozofické rovine, tak áno, ale to asi je zbytočné o tom sa rozprávať. Takto, samozrejme, boli tam isté lehoty, ale naozaj treba to vnímať aj v tom kontexte, že potom roku 89 napríklad množstvo tých dokumentov, a to chcem naozaj zdôrazniť, archívnych, nebolo k dispozícii. A napríklad tie dokumenty, ktoré boli z činnosti napríklad štátnej bezpečnosti, toho bezpečnostného aparátu, vôbec neboli prístupné ešte vlastne 1,5 dekády potom. Čiže tam naozaj asi by bolo dobre uvažovať nad tým, že či by nebolo možné v prípade, keď sa objavia nejaké nové skutočnosti, tak vytvoriť nejaký mechanizmus, aby bolo možné to konanie obnoviť, to rehabilitačné. Viete, lebo napríklad takýto nejaký podobný princíp máme, keď sa novo objaví nejaké dedičstvo, tak sa môže dedičské konanie obnoviť aj po určitom čase, tak naozaj, ak sa nájdu relevantné dokumenty nejaké, ktoré svedčia o nejakých perzekúciách, o nejakých trestoch, ale preto hovorím, že nemusí to byť len súdne perzekúcie. Tam treba naozaj to zdôrazňovať, že naozaj tie režimy boli pomstychtivé ešte k tomu, že viete, keď sa aj váš pán starý otec teda vrátil z toho gulagu, okrem toho, že teda psychicky, fyzicky dotýraný, tak ešte on prišiel s tou pečaťou, že občan druhej kategórie, triedny nepriateľ, niekto, kto bol v base. Basista. Mnohí vlastne dožili. Viete, a nie len, že dožili, ale viete, to sa prenášalo na celú rodinu. To je ďalšia vec, že je to v zásade niečo, čo je dedičné z generácie na generáciu. Stretávate sa, pani Jankovičová, aj vy v rámci Svetového združenia s takouto optikou, s týmto náhľadom? Áno, je to úplne bežný jav, napríklad prípad Anky z Popradu, ktorá taktiež je priamym potomkom, kde jej otec bol dokonca partizánom za Slovenského národného povstania, ale napriek tomu ho zavreli za vlastizradu a ona v podstate tiež prvýkrát videla otca, ja neviem, o 8 rokov, čiže zmeneného toho človeka. A čudujte sa svete, že tým, čo sme spomínali, že tieto lehoty sú premlčané, tak ona v podstate nedostala žiadne odškodnenie na Slovensku, pretože pracovala ako invalidná dôchodkyňa v Čechách a na Slovensku nedostala žiadne odškodnenie za svojho otca, ktorý v podstate bol takýmto spôsobom utýraný vo väzení, lebo on totiž to zomrel vo väzení. Takže sú to úplne také ťažké prípady, ktoré títo ľudia ani nechvália sa, ani nejakým spôsobom nie sú pozývaní do relácií, nie sú v prednej línii a pritom by mali byť v prednej línii a poukázať na to, že sú naďalej nevyriešené tieto krivdy a mali by sa vyriešiť tieto krivdy. Tak ako povedal pán Dragáč, ja by som bola, že nie len dať novú lehotu na premlčanie, ale úplne, aby si to každý mohol uplatniť priamy potomok, pretože vieme, že tam je presne stanovené, že
to môže byť priamy potomok a nemôže to byť ďalej, ja neviem, v 4. kolene dedič a tak ďalej. Čiže aby si všetci na novo sa dali tieto lehoty bez premlčania, kým sa to nevyčistí a nevyrovná u každého. Stále k ďalším a ďalším prípadom. Jedna vec je vyriešiť to technicky, nejako legislatívne. Znamená to, aj keď nadviažem na vaše slova, pani Jankovičová, že tá téma je stále otvorená, je dlhodobo otvorená, zrejme aj pred nami bude. Čím to je, že nie je silnejšie prítomná, že sa o nej nediskutuje, nehovorí? No ja osobne si myslím, že taký nezáujem tejto spoločnosti, pretože včera napríklad predsa bola Barbárska noc, 14. apríl 1950, kedy v podstate boli reholníci intervenovaní a zatváraní kláštory a ich vlastne intervenovali do iných zariadení, kde ich potom postupne zaraďovali do prác. A včera bola táto pietná spomienka v Poprade a ja som tam videla asi zhruba 10 ľudí. Nevidela som tam žiadneho ústavného činiteľa, nevidela som ani bývalých prezidentov alebo pani prezidentku bývalú, ktorá by si tiež uctila. A každý hovorí o tejto demokracii a v podstate a o krutosti totalitných režimov, ale nikto neprišiel včera od tých osobnosti, o ktorých by sme to očakávali, že si ctia a vážia v podstate týchto ľudí, ktorí zasiali tieto semienka a 40 rokov na tom pracovali, aby sa to v roku 89. zmenilo. Takže je to vyslovný nezáujem a nedivím sa potom, že ani následne ich potomkovia o to nemajú záujem. Pán Dragač, ako to vy vidíte v Ústave pamäti národa, reflektovanie tejto doby súčasnou realitou a tým, aký je postoj? No, Slováci sú veľmi rezistentní voči pôsobeniu histórie a kultúry, tak vo všeobecnosti treba povedať niekedy. Čiže naozaj my sa snažíme tiež osvetovo vplývať, vysvetľovať, chodíme na množstvo prednášok a aj s dôrazom na mladú generáciu teda, lebo viete, aj v tých našich školách častokrát tie dejiny skončia niekde po druhej svetovej vojne, pomaly tam ani nedobehnú k tomu, ani k dnešnej revolúcii v podstate. Čiže naozaj niekedy treba vysvetľovať aj to, čo vlastne bola dnešná revolúcia, prečo je taká dôležitá. Lebo ľudia nerozumejú ani tomuto významu. A že, viete, keď mladým ľuďom poviete, že nemohli cestovať cez hranice, pre nich je to vec, ktorá je nepochopiteľná. Lebo dnes naozaj, sadnem na auto, na Flixbus a od 40 minút som vo Viedni na letisku a idem niekam. Viete, to pred rokom 89 to bolo absolútne nemožné. Tam vtedy väčšina našich obyvateľov nemala ani cestovný pas, na čo by im bol. Dostali sa maximálne niekde do socialistického štátu s nejakou doložkou. Čiže ak im ho niekto nestopol, aj tú doložku proste. Viete, že naozaj ten režim dokázal to človeka zablokovať, aby prepačne sedel na zadku a jednoducho to bol úplne iný svet a toto je potrebné vysvetľovať, lebo tie rezídua nejakého zľahčovania tej minulosti sú tu prítomné. Sú prítomné a zanechávajú nejaký odkaz, ktorý si nesieme ďalej a možno nie v takej forme, aké by bolo žiaduce. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a že sme hovorili o téme, ktorá sa teda dotýka našej, či už teda spoločnej pamäti, tak spravodlivosti. Ďakujem pekne ešte raz Monike Jankovičovej, podpredsedničke Svetového združenia bývalých politických väzňov. Ďakujem pekne. Ďakujem vám pekne za pozvanie. A ďakujem Radoslavovi Ragačovi, riaditeľovi Centra výskumu obdobia neslobody Ústavu pamäti národa. Ďakujem pekne aj vám. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujeme, že ste boli s nami. Osudy ľudí, ktorí sa postavili neslobode, si zaslúžia viac než len spomienku. Spravodlivosť by nemala mať dátum spotreby. Dovidenia na budúce.